Ja som Horvat Rudolf, pochádzam z obce Markošovec. Teraz momentálne som ako zamestnaný, ako obecný zamestnanec, ako koordinátor aktivačných prác. Ďalej. Predstav sa. Ja som Pecha Jozef, pochádzam z obce Markošovec, pomáham mu s aktivačnou prácou. A to, že máme 100 ľudí na aktivačný prác. Mimo tých 32 hodín ďalších dochádzajú 30, 20, 50 ľudí. Z obecného ďalších 20. Na starosť máme a to všetko robíme preto, že aby bolo tam čisto a odvoz sa stará pán Horvat. Obec sa stará o odvoz. A ty vybavuješ. No, obec sa stará o odvoz. Tam pravidelne, že pravidelne, ale keď majú času na obecnom rade, že tam je nakladné auto, tam je bager, že sa to pozbiera a chodia to vysypovať na skladku. Ale my sme chceli ako kontajnery požiadať pánu starostu, no že naše obecné zastupiteľstvo to s tým nesúhlasí a neviem prečo, ale nesúhlasí s tým. Je tam rómsky starosta, pán Jurák, a je tam 11 poslancov ako nerómov. A tí poslancovia mu proste nedávajú mu až tak moc príležitosti. Je tam trošku taký menší problém ťahaniť sa s tým. Čo ďalej? Tak on, keď robí nejaké projekty, všetko mu zamietajú. Správu na 20 kontajnerov projekt zamietnuté. Chceli sme obecnú políciu ako občianská polícia, tak majú aj v Bystranoch, Hrabušiciach, tiež to nám zamietli. Neviem prečo poslanci toto robia, že všetko nám zamietajú. Urobí sa na 2 smeny. 4-hodinové smeny sú ráno, začínajú od 7:30 do 11:30, potom od 12:30 do 15:30 nastupuje druhá smena. Ale ráno je to horšie, lebo ráno máme ešte z obecného úradu ďalších 20 ľudí. My sme ako paragraf 12 a oni sú paragraf 52. Ale 20 ľudí ešte z obecného úradu chodí nám ako do osady ešte robiť. Tiež aktivačné práce a mimo toho ešte odrábajú si tých 32 hodín z úradu práce, to si majú odrábať ako za dávky, aby mohli mať dávku, takže aj oni vlastne chodia ku nám tiež a spoločne ráno je nás ráno, keď sa to spočíta, 50, už okolo tých 70-80 ľudí ráno na týchto projektoch. Ešte viac, 50, 20, 70, no okolo 100 ľudí, tak ráno. Tak zamietajú, čistia jarmy, je tam také veľký hrábu, zbierajú papier, všetko. Dávajú tu všetko na hromady a príde nakladné auto, sa to pozbiera, sa to vyvezie. Zatiaľ to ide, no a sú tam stále nejaké problémy s ústem, no ale tak dá sa to ešte, zatiaľ sa to dá zvládnuť. To len aby bolo tie kontajnery tam, keď nebudú, budú zasýpať potom mezo a zase to budeme tak žiť, ako doteraz žijeme. Zafúka trošku vietor, všetko nám to tam rozhadzie papiery naspäť a to potom zase musíme všetko znova zbierať. To je asi všetko.